Chlapci a dievčatá. No, vítajte u dnešného videa. Zoberte si niečo dobrého, jedlo a pitiu. A môžeme ísť na to. No, môžete si všimnúť, že som nahral nejaké tie trofeje. Iba trochu, fakt, jednu hru som hral. Tá sa mi moc nepodarila. Až potom som zistil, že ja nenatáčam. No, tak. Až teraz natáčam. Tak môžeme ísť na to a potom sa vám ozvem, keď niečo nahrám. Čus. No dobre chlapci, tak som sa rozhodol ozvať a jednou vám ukázať. Nebudem to ani stopovať, aby ste mali každý detail, že čo urobím, aký je môj gameplay. Takže takto. Neviem, či to mám komentovať, tak radšej budem. Aby sa tí, čo to chcete, aby som komentoval, tak by sa neurazili. No, dobre, tak tento je mŕtvý. A ja som mŕtvý, chlapci. Wow, ja som to prešiel. Ty kokso. Oh my god, ja som vyvedol. Ty kokos, o ňom som fakt nevedel. To sa rovno priznám, že o ňom som ani nevedel. Tá šelina si tak rýchlo míňa, ty kačety. No, tohoto je chyba. No, dva som mŕtvy. Dúfam, že tu tá šelina není nikde. Yes. No, tak je tu. A tu je. Dobre, ja zdrhem. Ja zvládnem. Zvládnem to. Dám gadget. Lebo ju dám. Ja som ju dal. Nice. No, to sa nedalo. A ja som zle dal útok, tak. No dobre, mám 450 trofí, potom sa vám ozvem, keď to púšťam na nejakých, keď bude posledná hra proste do 500, ok? Čus. No dobre, tak už sme asi na konci tohto videa.
Nestihol som to, lebo musím ešte niekam ísť. A ďalší diel by som mal robiť taký špeciálny, že dopúšťame toho Mortisa a začneme pušovať tohto baza, ktorého dostanem až zajtra. No a toto by bolo pre toto video všetko a čus.